Zdravím ľudia, tu je Marcezeska a mám za sebou šiestý diel zo seriálu WandaVision, tak je čas sa vrhnúť na rozbor aj s easter eggmi. Samozrejme to budú spoilery, takže kto to ešte nevidel, choďte si to pozrieť a potom sa sem vráťte, nezabudnite dať like, odber aj zvonček, budem za to veľmi rád. A tak poďme už na to, nezdržujme to. No začal by som tým, že v tomto dieli je Halloween a vidíme tam toto. Boha jeho, to je jak z nejakého porna. Fúha, pozrite sa na to. Ďalšie. Tot. Do piče. Viete čo? Vrátim sa o chvíľu. Aj vy si spravte pauzičku, dajte si kávu, možno aj lieky na upokojenie, lebo toto je silné sústo, takto ja som na tých obleky. Tak urobte si relax, ja si idem urobiť relax, OK? Nie, tak dobrý čaj. To je na upokojenie. Dobre. Odporúčam. To je jedno jaký. Není to jedno. Není nad zázvor. To je na všetko dobré. Všetko vypálí. Samozrejme, není nad to si aj zacvičiť. Šínkami volačo. Trochu. Na uvoľnenie. Lebo si pohádza trošku z loptičku, to som mal dobrý tréning, keď mi dali sádru dole. No. Myslím, že to už by aj stačilo, som v pohode, tak poďme už na to, snad ma to nevyplaší. Verím, že amatérov nejakých určite áno, už si pustili niečo na nejakých stránkach. Možno už má Wanda aj nejaké video, alebo bude, určite, som na to zvedavý, to si potom aj ja pozriem. V prvom rade by som povedal, že Mephisto je stále najpravdepodobnejšia varianta na záporáka tohto seriálu. Ale poďme na to pekné poporade. Tradične začala epizóda skvelým introm, aj výborne zábavným. Šiestý diel sa odohráva v období Halloweenu a tak majú naši protagonisti svoje pôvodné komiksové kostýmy. A tu je hneď prvé easter eggy známe z komiksov a ich oblekmi. Wanda má svoj draždivo červený kostým, ktorý sa predstavila ako veškina zo Sokovie. Opäť tu máme spomenutú Sokoviu Avengers Age of Ultron. Vision mal svoj klasický žltozelený kostým. Vision nechcel ísť s rodinou na Halloween, ale ísť na susedskú hliadku. Na Wande bolo vidno, že si to ale predstavovala inak. Pietro a Tommy mali modrý kostým s bleskom, tak vyzerali ako komiksový Quicksilver a Speed. Billy mal tiež svoj kostým čarodeja, takže takzvaný Wiccan. Jeden z easter eggov bol, keď Tommy použil slovo Kick-Ass, čo je odkaz na superhrdinský film Kick-Ass, kde hrali obidvaja herci Quicksilvera. Teda Aaron Taylor Johnson za MCU a Evan Peters za Fox a teraz aj v MCU. Pekné prepojenie. Dostali sme aj flashbackovú scénu, kde mali Halloween Pietro ešte spolu s Wandou v Sokovii.
A Pietro mal na sebe kostým Nika Furyho. Tu máte ďalší odkaz. Potom ale Wanda stretla Herba a od neho sa dozvedela, že Vision vôbec nie je na hliadke, ale Wanda to vôbec neriešila. Herb sa potom spýtal, či nechce niečo zmeniť. Takže podobne ako Agnes si je vedomý toho, že Wanda je tu ako keby takzvanou režisérkou celého Hexu. Je tu odkaz aj na Mephista, keď Pietro na svojich synovcov zakričí rozpútajte peklo novorodenci démona. No aký ďalší dôkaz by ste chceli, že to nie je nikto iný než Mephisto. Ale po poriadku, lebo sú tu ďalšie okolnosti. V komiksoch totižto obidvoch vytvoril Mephisto, takže majú aj časť jeho duše a Mephisto vládne peklu. Wanda potom skúšala aj spomienky Pietra, ale ten sa radšej zabával so synovcami, ale je to náznak toho, že asi nie je tým, za koho sa vydáva. Dočkali sme sa ale aj ďalšie reklamy, v ktorej sa objavil animovaný žralok, ktorý chlapcovi ponúkol jogurt nazvaný Yo Magic. Chlapec ho chcel otvoriť, ale to sa mu nepodarilo a tak zomrel. To znamená, že aj keď má Wanda obrovskú moc, tak nedokáže všetkých oživiť a udržať ich nažive. Čím nám chceli naznačiť aj samotného Visiona, ktorého ukradla a oživila ho a udialo sa toto všetko. Ďalej bolo vidno, že v kine hrali dva filmy, a to Úžasnákov z roku 2004 a potom Pascu na rodičov z roku 1998. Takže aktuálny Wanda sitcom sa musí odohrávať v roku 2004. Medzitým Vision zistil, že vo Westview sú všetci ako keby zastavení, takže ich asi Wanda nedokáže z väčšej ďalky ovládať. Vision ale stretol v aute aj Agnes. Aj tá bola nesvoja, ale aj tak dokázala nejako s Visionom komunikovať. Vision ju odblokoval podobne ako svojho kolegu Norma a Agnes mu povedala, že on je z Avengers a že dúfa, že ich prišiel zachrániť. A potom mu povedala, že všetko robí Wanda. Vision sa opýtala, či nie je mŕtva a on sa jej opýtal, že prečo. A ona mu povedala, pretože ty si mŕtvý. A začala sa smiať, to je tá známa scéna aj z traileru. Kým ju vrátila ale späť do Hex stavu, tak sa jej opýtal, kto sú to Avengers. Vision si naozaj nepamätá nič pred Westview a tak sa vydal k hranici celej bubliny. V súčasnosti sme zistili od Darcy, že by sa Monika do Hexu už ale nemala vracať, pretože už má inú DNA, čo znamená, že už má nejaké superschopnosti a stane sa z nej, ako som spomínal aj minule, tá známa hrdinka Spectra, alebo aj Captain Marvel. Ale asi to bude nejak Spectra pravdepodobne, aby si ho ľudia nepletli s tú Captain Marvel, čo má svoje filmy, áno. Ale Jimmy Woo a Darcy, aj Monika, sa nepohrli s rediteľom Swordu Haywardom, ktorý ich nechal vyhodiť zo základne, ale oni sa len tak nedali a dostali sa naspäť. Tiež sme uvideli, že Hayward dokáže sledovať Visiona pomocou detektoru Vibrania. Potom sme uvideli, ako Wanda zobrala Visiona zo základne Swordu, kde ho asi skúmali a chceli podľa neho vytvoriť zbrane. Tým pádom je možné, že Hayward môže byť hlavným záporákom seriálu, pre ktorým sa Wanda snaží ochrániť Visiona a tak vytvorila Hex pre svoju obranu, nad ktorým ale postupne stráca kontrolu. Vidíte, toto sú úplne nové okolnosti. Hovorím tu o Mephistovi a už vidíte, môže to byť hoci kto, je milión možností, pretože sme v Marveli, ale poďme ďalej. Hayward Wandin Hex označil ako nočnú moru, takže ožila aj ďalšia teória, že záporákom môže byť Nightmare, ktorý sa má objaviť aj v pokračovaní filmu Doctor Strange in the Multiverse of Madness, v
ktorom bude aj Wanda. A Nočné mori spomenul aj Pietro, ktorý Wandine schopnosti opísal ako červené záblesky a spôsobovanie Nočných morí ostatným, čo sme uvideli aj v Avengers Age of Ultron. A vidíte to. Máme tu ďalšieho možného záporáka. Nemusí to byť Mephisto, ale Nightmare. Je to stále plné prekvapení. Wanda ale mala ďalší rozhovor s Pietrom, aby si bola istá, či je to naozaj on. On jej povedal, že si ho prijala, pretože chcela brata. Pietro si aj pamätá, ako ho zastrelili a zabili, teda jeho smrť, Avengers Age of Ultron, že je to posledná vec, ktorú si pamätá a potom sa objavil až vo WandaVision seriáli. Wandu to rozhodilo, pretože ho na chvíľu videla mŕtvého, rovnako ako v 4. epizóde Visiona. Medzitým Vision prešiel za okraj Hexu, ale začal sa rozpadať a pomaly zomierať. Visionovi chcela pomôcť Darcy, ale Hayward len sledoval, ako sa Vision rozpadá. Samotný Hayward by mohol byť Mephisto alebo Nightmare, ktorý sa snaží dostať k Wande a Kamenu Nekonečna, ktorý má Vision. Billy, už takzvaný Viken, ale vycítil, že Vision zomiera a takto povedal Wande. Pietro do toho spomenul, že nech sa moc netrápi, pretože jej mŕtvý manžel už druhýkrát zomrieť nemôže. Wanda sa naštvala a odpálila ho svojou mágiou. Je zaujímavé, že Pietro o tom vie, keďže zomrel už v Age of Ultron a Vision až v Avengers Infinity War. Sám pritom povedal, že si pamätá len na svoju smrť a potom už nič. Na záver sme videli, ako sa z Wandy už stala Scarlet Witch v MCU. Začervenali jej oči a spôsobila červenú mágiu aj mimo Hex a tak premenila aj Sword na cirkus, by sa dalo povedať. Ale pomohlo jej to zachrániť Visiona. Týmto zamotaný diel skončil a ja sa už nemôžem dočkať ďalšieho dielu. A čo si o aktuálnom dieli myslíte vy? Nezabudnite mi dať like a odber, budem vám za to veľmi vďačný a povedzte mi, čo sa vám najviac páčilo na aktuálnom dieli, akú scénu by ste vypichli, že možno vám aj sánka spadla na zem. Verím, že sa vám moje dojmy páčili. Budem rád, ak sa, ako som hovoril, aj vy podelíte o to so mnou. A určite sa uvidíme, až vyjde ďalší diel. Nemôžem sa už dočkať. V hlave mám milión teórií, na internete takisto veľa. Tak idem to ešte trošku poskúmať, či sa neobjavilo niečo nové. A ja vám prajem pekný zvyšok dna. Nech sa vám darí a máte stále úsmev na tvári. Majte sa zatiaľ.